Túto reláciu vám priniesla aromaterapie Karel Hádek. www.karelhadek.eu. Ak ste sa rozhodli urobiť niečo pre svoje zdravie alebo hľadáte pomoc či radu pri rôznych zdravotných problémoch, v nasledujúcich minútach vysielame práve pre vás. Dnes sa dozviete niečo o zooterapii. Inštruktorka Pilates nám poradí cviky na uvoľnenie chrbtice a hovoriť budeme aj o hrozbe antiperspirantov. Sledujete reláciu Zdravo. V nasledujúcich minútach navštívime dermatologičku. Hovoriť budeme o pobyte v prírode a alergiách. Vychádzky, túry, stanovačky a tábory v prírode patria medzi najkrajšie zážitky počas letných mesiacov. Pobyt v horskom a lesnom prostredí alebo na rozkvitnutej lúke nám niekedy môže znepríjemniť dotieravý hmyz alebo aj samotné slnko. Stále viac ľudí dnes navštevuje kožnú ambulanciu s problémami, ktoré spôsobilo nevinné slnenie, ale dokonca aj kontakt s vegetáciou. Opaľovanie v tráve môže u ľudí s citlivou pokožkou vyvolať nečakanú reakciu. Je to skupina ochorení nazývaných fytofotodermatózy. Veľmi často je to Oppenheimová fotodermatóza. Je to v kombinácii zase pôsobenia slniečka, priameho kontaktu kože s rastlinami. Veľmi časté ochorenie, s ktorým prichádzajú pacienti v lete v akomkoľvek veku. Je to po krátkodobom pobyte úplne klasický klinický príznak na chrbáte alebo na hrudníku. Ten klinický prejav kopíruje priebeh tej trávy, tej rastlinky a po expozícii slniečkom vznikajú uspomínané eritémy, vezikuly, buly a opuchy. Fotodermatózy, alergické reakcie na slnko a prírodné prostredie môžu vzniknúť aj v kontakte so záhradnými rastlinami. Medzi takéto fotosenzibilizujúce rastliny patrí aj karotka, o čom sa málo vie, petržlen, zeler, a to je problém potom u ľudí, ktorí pracujú či už v potravinárskom priemysle alebo v poľnohospodárstve a prichádzajú do kontaktu s týmito rastlinami. Precitlivosť na slnečné žiarenie a fytoalergie sú pravdepodobne dôsledkom dlhodobého poškodenia pokožky v bežnom živote, ktoré môžeme pripísať tenzidom v umývacích prostriedkoch, ale aj stresu a nesprávnej výžive. Zelenina a niektoré druhy ovocia môžu spôsobiť alergie aj ako potraviny. Našťastie sa im musia vyhýbať len ľudia s určitými kožnými ochoreniami. Petržlen, zeler, samozrejme paradajka, citrusové plody sú potravinové alergény, ktoré nám spôsobujú recidívy atopickej dermatitídy bez toho, že by tam bola súvislosť s expozíciou UV lúčmi. To je problém u ľudí, u dospelých, u detí, ktoré sa trápia s atopickým ekzémom. Tam je veľmi dôležitá striktná atopická životospráva aj atopická dieta. Hlavne aj na dovolenkách, kde máme veľké nástrahy vo forme týchto potravinových alergénov. Ak sa chystáte do prírody, nezabudnite si pribaliť niečo proti hmyzu. Alternatívou dostupných výrobkov je alkoholový extrakt z klinčekov, ktorý pri aplikácii na pokožku a šatstvo pôsobí ako spoľahlivý odpudzovač komárov. Prechádzka s obsom alebo prítulná mačička sú niekedy doslova balzamom na naše nervy. Možno neviete, že zvieratká môžu byť pre nás aj lekármi. Hlavne obyvatelia miest dnes znovu objavujú liečivý vplyv zvierat. Kone, psy a kontaktné zvieratká využívajú vo svojej odbornej praxi mnohí odborníci, ale aj nadšenci. Častokrát ide o dobrovoľníkov, ktorí svoj voľný čas, ktorý by mohli tráviť iným spôsobom, venujú vlastne pomáhaniu druhým ľuďom a zároveň je to aj náročné, pokiaľ sa chodí na rôzne oddelenia, kde ide o vážne ochorenia, takže je to naozaj záslužná činnosť. Človek proste už od nepamäti patrí, je spolupatričný s prírodou a dosť sa tá moderná doba nám teraz vzdialila, že deti sa nedostanú k zvieratkám. Takže my toto vraciame zase naspäť a chováme s deťmi korytnačky, morské prasiatka, králičkov,
hrdličky. Pri starostlivosti o zvieratko si s ním vytvárame vzťah. Na človeka má tento kontakt blahodárne účinky. Človek viac otvára teda svoje emócie, dostáva sa do takého väčšieho kontaktu samého so sebou. Tým, že sa staráme o niekoho druhého a máme tú príležitosť, tak sa cítime potrební a dôležití, takže necítime sa takí opustení. Ľudia, ktorí sú veľmi osamelí, tak vďaka zvieratkám nadväzujú práve tie nové sociálne kontakty. Osobitné poslanie má hypoterapia, liečba jazdou na koni. Využíva sa aj pri rehabilitácii a pri liečbe rôznych druhov postihnutí. Pomáha to hlavne deťom s centrálnymi poruchami, to znamená s neurologickými ochoreniami, najčastejšie s detskou mozgovou obrnou. Vlastne im napomáha v mobilizácii a všeobecne tak zlepšiť pohyblivosť. Možno po 2 mesiacoch, po prípade po pol roku už sú tam viditeľné výsledky. Vlastne ten kôň sa stáva ich kamarátom a možno, že ak sa spočiatku báli, tak potom sa neboja a vlastne už to sebavedomie tam vzrastá, sú si isté a možno sa vedia pochváliť aj pred kamarátmi, že teda čo oni dokážu na tom koníkovi. V nasledujúcej časti Zdravo sa dozviete viac o kanisterapii, kde pri liečbe aktívne spolupracuje s odborníkom najlepší priateľ človeka, pes. Potiť sa je pre telo prirodzené. Pre mnohých z nás to však predstavuje doslova spoločenské fopa. A preto mnohokrát nielen v horúčavách siahame po antiperspirantoch. Mali by sme však vedieť, že pre naše zdravie môžu predstavovať vážne ohrozenie. Antiperspiranty to sú prípravky, ktoré vám umožnia prežiť celý deň bez potenia. O tomto nás aspoň presviedčajú reklamy. Aká je však druhá stránka veci? O tom bude nasledujúci rozhovor a v relácii vítam môjho pravidelného hostia, aromaterapeuta pána Karla Hádka. Dobrý deň. Dobrého dne. Pán Hádek, čo si vymyslíte o pôsobení antiperspirantov? Na verejnosť prenikli aj informácie, že môžu spôsobiť aj niektoré vážne zdravotné problémy. Tady bych ten problém viděl na 2 úrovních a to je v podstatě nějaký ty estetické návyky nebo zvyklosti, které máme a druhá věc je zdraví. A tyto 2 věci se naprosto neslučují. Pochopitelně stát vedle člověka, který zapáchá potem, není nic příjemného. Na druhou stranu je nezbytně nutné vědět, že pocení je naprosto přirozený proces očisty. A mně to připadá asi, jako kdyby mi někdo prodával nějaký přípravek, ať si s tím namažu močové měché, že nemůžu močit. Jo? Takže toxické látky prostě nejdou z těla. Ty antiperspiranty blokují tento přirozený proces očisty těla, to pocení. Že to je z toho hlediska zdravotního. Nehledě na to, když se podíváme na složení antiperspirantů, tak se tam dávají složky, které brání tady tomu vylučování potu a to jsou hliníkové soli. Po případě různé komplexy. A tady je celkem úplně jedno, jestli se jedná o chemicky vyrobený antiperspirant, nebo v mnoha případech se prodávají nějaké antiperspiranty, které se definovány jako přírodní antiperspirant. V podstatě ono je to asi všechno přírodní, protože ten hliník vždycky pochází z přírody. Mě třeba zarazila jedna věc, když jsem dělal nějaký rešerše o antiperspirantech, tak jsem četl, a to mě zaráželo, od doktora farmacie, že nebyl proveden žádný důkaz, že by antiperspiranty mohly škodit. A v podstatě mi to připadá jako obrovská lumpárna. Na internetu existují údaje a byly provedeny stovky různých bádání a bylo prokázáno, že hliník jako takový je toxický prvek. Pochopitelně přehánět by se to nemělo, nikdo nemusí mít strach z toho, že se namaže jednou antiperspirantem a onemocní. Na druhou stranu přehánět používání antiperspirantů se může zdravotně projevit. Každopádně ty antiperspiranty jsou vstřebávány do organismu a já bych varoval před jejich používání. Je to taková rána jistoty a důvod je velice jednoduchý. Když se podíváte, a hlavně to používají ženy, když se podíváte na onemocnění, rakovinové onemocnění prsů, potom jsou to vždycky tyto partie v oblasti lymfatických cest, v oblasti používání antiperspirantů. V této oblasti je to prakticky neznámý. Čili, že vždycky to táhne tady do těch směrů těch lymfatických cest a ty lymfatické cesty člověk se tam potí, protože tam mají vyústění, tam vychází ty toxické látky a antiperspiranty tomu brání. Z tohoto pohledu v podstatě bych k antiperspirantu měl jednu krásnou poučku. Furt je lepší smrtět po potu než po rakovině. Ak má niekto problém s nadmerným potením, dá sa to nejakým spôsobom napríklad vnútorne regulovať?
Víceméně vycházím z jedné věci, že to nadměrné pocení vychází z potřeb organismu se zbavit něčeho. To znamená za pomocí potu se zbavit těch toxických látek, které jsou rozpustné v té vodě, která s tím potem vychází. Já bych tady doporučoval kontrolovaný pocení, to znamená, já nevím, třeba saunování, sportování, vlízt si do teplé vody, vypotit se, ten organismus vyčistit, dbát na správnou látkovou výměnu, no a s postupem času by to mělo vést ke snížení potivosti. Čiže to by mělo být opatření a na druhou stranu zase znova bych řekl, ve chvíli, kdy někdo má třeba zaměstnání, kde si nemůže dovolit být spocený, kde by mu to zaměstnavatel neakceptoval, asi mu to nic jiného nezbývá, než ten antiperspirant použít, ale mělo by to být děláno opravdu co nejuvážlivěji s tím, že tedy co nejméně, radši se jí dvakrát převlíknout, že společnost by měla nějakým způsobem se přizpůsobit tomu, aby byly vytvářeny podmínky, aby ty antiperspiranty nemusely být používány. Bohužel, ono je to spíš děláno obráceně, ten antiperspirant, to jsou halířové záležitosti při výrobě, v prodeji je to drahá záležitost, takže si na tom namastějí kapsu a značnou část zisku z prodeje antiperspirantů jde zpětně do reklamy a strašení lidí v podstatě a blbnutím hlavy, aby je používali. Takový perpetuum mobile, no pak je do nemocné a nejdřív vysype peníze za antiperspiranty a pak je vysypá za léky. Naše telo nie je prispôsobené na dlhé hodiny sedenia ani na chôdzu na vysokých opätkoch. Problémy, ktoré si tým spôsobujeme, môžeme zmierniť pravidelným cvičením. V nasledujúcich minútach sa dozviete, čo je to Pilates a poradíme vám cviky na posilnenie chrbtice. Pilates je harmonizujúce cvičenie, ktoré posilňuje a uvoľňuje svaly tela a nevzniklo náhodne. Bol to pán Pilates v minulom storočí, ktorý vlastne vymyslel túto zostavu cvikov na základe vlastných skúseností s vlastným telom a vychádzal z azijských, z tai chi, z jogy, aj z gymnastiky sú tam prvky. Pre koho je Pilates vlastne určené? Pilates je určený pre všetky vekové kategórie, od detí až po seniorov. Záleží len na tom, v akej sú kondícii ľudia a tomu sa potom prispôsobí cvičenie. Dnes si predvedieme cvik na uvoľnenie chrbtového svalstva. Postavíme sa do základnej pozície, päty spolu, špičky od seba. Pozícia sa volá trojnožka. Chodidla pevne zapreme do podložky, vyťahujeme sa. Vyťahujeme, rastieme, ramena uvoľníme, pootáčame, spustíme poniže, chrbát spevníme, šia sa vytiahne, brada je rovnobežná s podložkou a sústredíme nádych do hrudníka. Nádych je rozšírenie hrudníka. A výdych ústami, brušné svaly stále pevné, ale hlboké svaly brušné ťaháme donútra ku chrbtici. Znova nádych. A výdychom sťahuj stred tela až ku chrbtici. A začíname uvoľňovať najprv šiu. Nádych, rozšírime hrudník. Výdychom spevníme brušné svaly, chrbtové hlboké a iba hlava pomaličky klesá do predklonu. Ramena stále zasúvame nadol. A nádychom sa vrátime naspäť. Ramena zasunieme, šiju predĺžime. Ešte druhýkrát. Výdych, zatiahneš brušné svaly, uvoľníme šiju, vydýchneme a nádychom sa vrátime naspäť. To isté pokračujeme v predklone, to o niečo hlbšom. Výdychom začína hlava, uvoľňuje sa postupne stavec po stavci po hrudnú časť chrbtice. A nádychom pomaličky stavec po stavci stúpame, ramena zasunieme, šiju natiahneme, ešte druhýkrát vyskúšame. Výdych, stiahni stred tela, hlavu dávaš do predklonu a pomaličky uvoľňuješ súmerne ľavú pravú stranu chrbta do predklonu. A nádychom pomaličky súmerne vrátiš naspäť. Posledné dva predklony urobíme o niečo hlbšie, takže znova nádych, spevníš hrudník, rozšíriš ho. A výdychom zaťahuj brušné svaly, hlava ide do predklonu a pomaličky stavec po stavci. Uvoľňuješ aj hrudnú časť chrbtice a prechádzaš až po krížovu, kde urobíš veľký výdych, hlavu uvoľníš paže a ďalším nádychom a výdychom stúpaš nahor. Ramena zasunieš a šiju vytiahneš. Milí priatelia, verím, že aj na budúce sa stretneme pri relácii, ktorá vám radí, ako zdravo žiť, myslieť a cítiť sa. Nenechajte si ujsť nové zaujímavé témy z oblasti klasickej i prírodnej medicíny. Majte sa zdravo a dovidenia.
Túto reláciu vám priniesla aromaterapie Karel Hádek. www.karelhádek.eu